našej cesty do školy sme sa stretli s fyzikou, a to vo veľkom štýle. A to v podobe prvého Newtonovho zákona, ktorý znie: každý hmotný bod v inerciálnej sťažnej sústave zotrváva v pokoji alebo v rovnomernom priamočiarom pohybe, kým nie je nútený vonkajšími silami zmeniť svoj stav. Možno sa pýtate, že kde už len v prašení handry môže byť fyzika. Už vôbec nie nejaký Newton s nejakým jeho zákonom, no je to tak. Handru pri prudkom pohybe opúšťajú kvapôčky vody zotrvávajúce na pôvodnom mieste, zatiaľ čo handra smeruje prudkým pohybom dozadu. A náš neopatrný žiak sa pošmykol. Vravíte si, že v obyčajnom pošmyknutí fyzika byť nemôže? Ste na veľkom omyle. Pošmyknutie sa veľmi úzko spája s prvým Newtonovým zákonom, ktorý tu už spomenutý bol. Ak sa pošmykneme, padáme dozadu, pretože predná noha stratí kontakt s podložkou a nohy predbehnú telo. Potknutie. Potknutie nie je to isté ako pošmyknutie sa. Keď sa potkneme, tak padáme dopredu, a to kvôli zotrvačnosti. Uvažuje dnes ešte niekto nad rozmermi dnešného volantu? Veď kedysi boli bežné volanty s veľkým rozmerom. No dnes vďaka posilňovaču riadenia sa zaobídeme aj s malým volantom. Posilňovač riadenia je postačujúci na pôsobiacu silu v prevodoch auta. Na dvere pôsobíme momentom sily, ktorá závisí od sily, ktorou pôsobíme, a od vzdialenosti od pántov. Výsledný moment sily je kolmý na tú silu. A táto sila otvára dvere.